Vedeli by ste menovať kľúčových politických predstaviteľov Slovenského vojnového štátu? Viete, čo znamená slovo arizácia? Koľko ľudí židovského pôvodu bolo počas deportácií zo Slovenska odvlečených? Odkiaľ čerpáte informácie o holokauste? Máme si tieto historické fakty pripomínať, alebo je už čas na to radšej nespomínať? Toto sú niektoré z otázok, ktoré v reprezentatívnom prieskume ľudácka slovenská republika rokov 1939 až 1945 a holokaust v kolektívnej pamäti slovenskej spoločnosti položili respondentom. Ako to dopadlo a aký posun vo vnímaní spoločnosti nastal za posledných 10 rokov, keď sa realizoval rovnaký prieskum? Hostom 24 podcastu, ktorý bol pri oboch prieskumoch, je Jan Hlavinka z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied a dokumentačného strediska holokaustu. Moje meno je Veronika Homolová Totová. Pán Hlavinka, vítajte pri tomto našom nahrávaní. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Podobný prieskum, teda prieskum o tom, čo vie spoločnosť o Vojnové republike a niektorých otázkach holokaustu ste realizovali aj pred desiatimi rokmi. Boli tom alebo teda participovali na ňom aj Olga Ďarfašová, Monika Vrzgulová a Fedor Blaščák. Prieskum prebiehal počas januára 2023 a ten predchádzajúci počas roka 2013. A robila ho tento, teda nový agentúra Fokus na reprezentatívnej vzorke 1060 respondentov vo veku nad 15 rokov. Vieme vlastne povedať na takú, na takú základnú Otázku. či teda slovenská spoločnosť vie o tomto období viac ako pred desiatimi rokmi? Vieme a myslím si, že niektorých prekvapím a pozitívne, slovenská spoločnosť podľa výsledkov tohto prieskumu vie o niečo viac. Ten mainstream spoločnosti sa posunul v informovanosti, tá sa do istej miery prehlbila a to znamená, že ako keby zvýšila sa informovanosť o niektorých otázkach. V niektorých ale musíme konštatovať, že je povrchná a že prevládajú skôr znalosti nejakých takých základných čísel alebo základných faktov, ale už je problém, keď si ľudia majú ako keby uvedomiť, mechanizmy, ktoré v období rokov 1939 až 1945 boli uplatnené v ľudackej Slovenskej republike a ktoré skutočne viedli k tým najzávažnejším zločinom. Poďme k jednotlivým otázkam. tá prvá, ktorú by sme si mohli teda rozobrať, bola, či by respondenti vedeli menovať kľúčových politických predstaviteľov Slovenského vojnového štátu. A v roku 2013 boli výsledky takéto. Najviac ľudí teda menovalo Jozefa Tisa, takmer 60%. Potom nasledoval Vojtech Tuka, 7,6%, Alexander Mach, 7,4% a Andrej Hlinka, 13%. Ale bola tu veľmi veľká skupina ľudí, ktorá povedala neviem, a teda odpovedala neviem, a to bolo 33, 8%. Ako to bolo v tomto novom, teda realizovanom v januári 2023? No, začnem tým, že znížil sa nám počet odpovedí, neviem, z takmer tretiny na štvrtinu, čiže teraz už oproti 33,8 spred 10 rokov, neviem, povedalo len 24,8. To len je v úvodzovkách, stále je to dosť vysoké číslo, ale je tam ten pozitívny posun, o ktorom som hovoril, to zvýšenie nejakej informovanosti. E, treba však jednoznačne povedať, že e, Jozef Tiso sa podľa tohto prieskumu stáva alebo zostáva naďalej tou najdominantnejšou postavou, ktorú e, obyvateľia Slovenska, na ktorých bol prieskum realizovaný, vnímajú z obdobia Slovenského štátu, respektíve ľudáckej Slovenskej republiky. V 23. roku ho uviedlo o 5% viac respondentov ako v roku 2013, čiže stúpol z 59,9% na 65,1% a zároveň sa znižuje. Percento u ďalších osobností, ktoré alebo predstaviteľov ľudáckej Slovenskej republiky, ktorých uviedli. Takže teraz pre porovnanie, niektorí hovorím, sú tam aj uvedení nesprávne, ale pre porovnanie, Andrej Hlinka klesol z 13 na 8,1, pričom toto je... Práve predstaviteľ, ktorý už v čase ľudáckej Slovenskej republiky nežil a nemá byť tuto tú, uvedený. Vojtech Tuka je e, predse, bývalý predseda vlády a minister zahraničných vecí ľudáckej Slovenskej republiky. Klesol zo e, so 7,6 v 2013 na 5,2 A napríklad Alexander Mach, e, minister vnútra a hlavný veliteľ hlinkovej gardy, Klesol z 2013. 13. roku mal 7,4 a v 2023. 4,7 Čiže tiso ako keby sa dostal ešte viac do, do popredia a je ešte väčším symbolom vo vedomí spoločnosti, ako bol v roku 2013. A to je naozaj zaujímavé, lebo keď si zoberieme teda Jozefa Tisa ako prezidenta, Vojtecha Tuku ako predsedu vlády a Alexandra Bacha ako ministra vnútra a teda aj veliteľa Hlinkovej gardy, tá zodpovednosť týchto všetkých troch vtedy teda vysoko postavených politických činiteľov nie, bola veľmi podobná. Proste ten rozdiel nebol taký, že bol zodpovedný len Tiso a ostatní teda tú zodpovednosť ako keby nemali. Áno, e, musíme povedať, že keď ste vymenovali týchto troch predstaviteľov, tak hovoríme vlastne o akési moce, mocenskej špičke e, vtedajšieho slovenského štátu. Dokonca ste vymenovali ako keby e, tri hlavné postavy e, superiacich e, táborov v rámci vládnúcej hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Na jednej strane bol... E, tábor tzv. konzervatívcov, alebo niektorých volajú, že umiernenejších. A to bol vedený prezidentom Jozefom Tisom. A na druhej strane bol tábor radikálov, ktorých práve hlavní predstaviteľia boli Vojtech Tuka a Aleksandr Mach. Všetci traja mali, svoj podiel z odpovednosti, prislúchajúci ich, ich vtedajšej funkcii, to chcem podotknúť, a zároveň aktivitám a všetci traja by logicky mali byť nejakým spôsobom reprezentatívne reflektovaní aj v tomto, v tomto prieskume, ale vidíme, že, že po tých 10 ročiach proste niektorí ako keby upadajú úplne do, tej, do zabudnutia a, a na druhej strane TISO sa zvýšil, čo ale treba vysvetliť aj tým, že, že tento prieskum bol realizovaný v období, kedy už sme znovu o ňom dosť veľa hovorili, napríklad v súvislosti s kauzou, s kauzou ulice doktora Jozefa Tisa v obci Várín, ktorá mala aj určitú medializáciu v poslednom období a je takou diskutovanou osobou. Ďalšia otázka, ktorú ste vlastne položili respondentom, bola, politickí predstavitelia Slovenského štátu z rokov 1939-1945 sú spolu zodpovední za deportácie a vyvražďovanie židov. A tam boli vlastne tie výsledky, keď si ich pozrieme, rozhodne súhlasí a skôr súhlasí 70%, skôr nesúhlasí a rozhodne nesúhlasí 17% a nevie 13%. Toto je vlastne otázka, ktorá svojím spôsobom nadvezuje aj na tú poznateľnosť práve Tisa, Tuku a, a Macha. Áno, máte pravdu, kým tá prvá otázka o politických predstaviteľoch bola tzv. otvorená otázka, kde my vlastne skúmame to, čo sa anglicky hovorí, že top of the Head, to znamená, že čo ľudia vôbec majú, aké vedomosti, tak toto je postojová otázka. Toto je otázka, kde, kde respondent hovorí svoj postoj uh -huh. už k nejakému k nejakému tvrdeniu a tu je malý posun oproti roku 2013 skutočne nie je nejak zásadne číselne významný v 2013 rozhodne skôr sú, a skôr súhlasilo 67%, dneska máme 70%, pardon skôr a rozhodne nesúhlasilo 14%, dneska máme 17% a odpovedou neviem reagovalo v 2013 roku 19%, respondentov a dneska 13%. Čiže znovu znížil sa počet, mierne znížil sa počet odpovedí neviem, zvýšil sa počet odpovedi tých, ktorí súhlasili s tým, že politickí predstavitelia ľudackej Slovenskej republiky sú spolu zodpovední za deportácia a vyvražďovanie Židov. Je tam mierny posun. Je to posun, ktorý ja hodnotím pozitívne, pretože ako historik si myslím, že sú spolu zodpovední. A nie som sám v tomto. A mám pocit, že to je ďalší z tých takých ukazovateľov, ktorý ukazuje, že tá že tá spoločnosť sa posúva v informovanosti pozitívnym smerom a že to, čo my často vidíme najmä teda na sociálnych sieťach a na, a na internete ako také trivializáciu z odpovedností a poviem to tak nejaké prejavy extremistických názorov, že to je skôr prejav toho, že je tu nejaká malá skupina, alebo oveľa menšia skupina, ako sa z, sa z toho hľuku uh -huh. zdá, ktorá by tento názor mala, ale tá obrovská masa je proste, nie je počuť. Uh -huh. Chápem. Čiže taká tá malá, ukričená skupina, ktorá a. pretláča svoje videnie a práve tým, že sú tak hluční, tak agresívni slovne, teda hovoríme o tom a zatiaľ, teda o tých slovných výpadoch, tak častokrát tí ostatní, ktorí aj zodpovedali, že súhlasia alebo skôr súhlasia so zodpovednosťou slovenských predstaviteľov, tak sú proste pri tom, pri tom ticho. Amen. Ďalšia otázka je tiež veľmi zaujímavá, lebo je to vec, ktorú častokrát používajú ľudia, ktorí možno ani nechcú povedať alebo, ne, alebo nehovoria, že holokaus ako taký nebol, že deportácie neboli, ale často hovoria o tom, že no, dobre boli, ale veď ty so zachránil život mnohým Židom tými svojimi výnimkami. A táto otázka vlastne jej vyhodnotenie rozhodne súhlasí a skôr súhlasie je 33 skôr nesúhlasí a rozhodne nesúhlasí 47% a nevie 20%. Tu by som sa možno skôr ako k tejto hodnoteniu tejto samotnej otázky pristavila k tomu, keďže vy ste na toto naozaj odborník, ako je to s tými konkrétnymi prezidentskými výnimkami. Bolo ich naozaj, alebo vieme vôbec, koľko ich teda bolo, koľkých ľudí sa týkali? Vieme, e, treba povedať, že asi na taký úplný úvod toho všetkého, že... Jozef Tiso ešte predtým, ako sa stal prezidentom ľudackého slovenského štátu, bol predsedom najprv autonómnej vlády pred vznikom štátu, ktorá vlastne, ktorá vlastne etablovala na Slovensku ten nedemokratický ľudacký režim. Začala s antisemickými opatreniami. On sám veľmi silne protižidovskú politiku forsiroval ešte pred vznikom štátu ako predseda autonómnej vlády. Potom bol predsedom vlády nového štátu niekoľko mesiacov. Rozbehol v podstate to, čo, čo nazývame pojmom Holokaust, pretože práve on ako predseda vlády definoval prvý pojem. Žid v slovenskom právnom poriadku postaral sa o zrušenie tisícov židovských živnostenských oprávnení, vylúčil veľké množstvo lekárov židovského pôvodu, právnikov a ďalších z praxe. Čiže on mal levý podiel na tom, že tu sa nejaký holokaust vôbec rozbehol a následne sa stal prezidentom republiky. A keď v 1941 roku bol prijatý židovský kódex, tzv. židovský kódex, čiže nariadenie o právnom postavení Židov, tak v ňom sa objavilo ustanovenie, že prezident republiky má právo udeliť výnimku spod ustanovení kódexu. Mhm. Čiže ten obrovský súbor perzekučných opatrení, tých 270 paragrafov, ktoré režim vrhol proti židovskej komunite na Slovensku, aby obmedzil absolútne jej práva. Tam sa objavilo ustanovenie, že prezident republiky má právo všetkých, zo všetkých tých 270 paragrafov alebo z niektorých z nich človeka vlastne vyňať mm -hmm. hej, tým udelením tzv. prezidentskej výnimky. Čiže de facto môžeme povedať, že Jozef Tiso mal ustanovením právo. Ochrániť nejakého človeka pred ustanoveniami právnymi, ktoré jeho vlastný režim alebo režim na čele ktorého stál uh, prijal. Prijal. Hej. Čiže chrániť pred sebou samým, keď už to chceme týmto slovom uh, ochrana nazvať. A tu treba povedať, že historici doteraz zdokumentovali. Tisíc približne tisíc udelených prezidentských výnimiek, ale dôležité, za tieto výnimky museli držiteľia zaplatiť štátom vyrubenú čiastku, väčšinou nie malú, čo v situácii, keď celá komunita bola vlastne obrata o majetok v arizačnom procese, mala blokované účty, mala absolútne obmedzenú možnosť uživiť sa, pre niektorých bolo nedosiahnutelné. Tých tisíc výnimiek mohlo v najlepšom, povedzme, vyňať z protižidovských opatrení 4 až 5 tisíc osôb, pričom všetkých židov na Slovensku bolo 89 až 90 tisíc, Čiže z toho vidíme nejaké percento. A my sme zatiaľ vo výskume videli tendenciu udelovať tieto výnimky ľuďom, ktorí sú nejakým spôsobom hospodársky ťažko nahraditeľní v tej ekonomike, alebo sú konvertiti. Boli konvertiti. To Čiže stámená, buď ich štát potrebuje, alebo ich vníma už nejako Už židov. ich vníma ako ľudí, ktorí prestúpili na niektorú kresťanskú vieru. Mm. Hej. V tomto smere ja musím ešte povedať, že to udelovanie výnimiek sa začalo predtým, ako sa začali deportácie. Čiže ono vlastne není ochranou pred deportáciami, lebo nevzniklo pre tento účel. Mm -hmm. Ono bolo v období deportácií ďalej používané. Mm -hmm. To sa tým snažím povedať. Mm -hmm. Prepačte, a teraz tie výnimky zďaleka nemajú ten význam ako neskôr najmä po roku 90, tu hlásali historici, ktorí, ktorých ja označím, že apologeti e, Jozefa Tisa, ktorí tvrdili nezmysly o tom, že 25 až 30 tisíc ľudí zachránil výnimkami. To je absolútny nezmysel. Hovorím, výskum zatiaľ zdokumentoval približne tisíc udelených výnimiek, ktoré keď násobíme mechanicky nejakým počtom členov rodín. Pretože taky, výnimka udelená jednému človeku áno, sa vzťahovala na manželku a deti. Áno, presne tak, teraz ste to povedali, pretože výnimka e, hovorovým jazykom kryla aj e, manželku, deti alebo rodičov najbližších príbuzných konkrétneho človeka, e, tak môžeme sa baviť o nejakej skupine približne 5000 osôb. Mm -hmm a výnimky niekedy boli aj rušené. To znovu tiež treba povedať. Na, napríklad prišiel nejaký anoným alebo udanie na daného človeka mohlo sa, mohla sa výnimka aj zrušiť. A v tejto súvislosti je veľmi zaujímavé, že vlastne máte k dispozícii aj porovnanie z iných prieskumov, porovnanie o tom, ako sa vlastne posunulo hodnotenie osoby Jozefa Tisa. Áno, my sme vďaka Olge Ďarfašovej, ktorá sa podielala na viacerých tých, takýchto prieskumoch, získali prístup aj ku, ku dátam, ktoré hovoria, že v roku 1993 Jozefa Tisa jednoznačne alebo skôr ako kladnú osobnosť hodnotilo až 25 opýtaných. V 2018 už len 9 A je tam teda stabilný bol tam teda stabilný klesajúci trend. To znamená, TISO sa postupne v tej pamäti tej spoločnosti vytráca ako jednoznačne kladná alebo skôr kladná osobnosť. Naopak e, stúpajú percentá e, jeho jednoznačne alebo skôr záporného hodnotenia. Mm -hmm. Poďme si ešte odpovede na jednu veľmi dôležitú teda otázku, ktorá sa so všetkým týmto spája a to je, koľko ľudí židovského pôvodu bolo z územia vtedajšieho slovenského štátu počas druhej svetovej vojny deportovaných do koncentračných táborov. No, kým v roku 2013 správ odpoveď, ktorú my sme stanovili niekde v intervale, že za správne budeme považovať, keď sa povie, že 50 až 80 tisíc, tak v 2013 roku správne odpovedalo 15,3 opýtaných a v 2023 správne odpovedalo 22,2 opýtaných. Potom je škála, že nesprávna odpoveď, čiže menej ako 50 tisíc, tam 17,5%, v 13 roku, v 23. roku 19,2% a takto to ide ďalej. E, tu treba znovu povedať, že výrazne klesol podiel odpovedí neviem. Kým v 2013 roku 48,9% nevedelo povedať, tak v 23. len 29,2%. Nevedelo. Stále je to veľa, stále je to mm. skoro tretina obyvateľov ne, alebo respondentov nevie, ale, ale je to výrazne menej, ako to bolo v 13. Čiže znovu vidíme to, čo som povedal na úvod, posun v informovanosti. Keď sme to rozoberali podľa vekovej štruktúry, tak nám vyšlo zaujímavé zistenie, že v skupine 15 až 17 ročných sa podiel odpovedí, neviem, znížil takmer o polovicu oproti situácii spred desiatich rokov. Čiže zo 65 nám klesol na aktuálnych 35 Čiže v tej skupine... To je veľký skok. Áno, to je veľký, to je veľký skok v tej skupine um, študentov a žiakov a študentov, povedzme toho končiacich žiakov základnej školy áno, a študentov stredných škôl. Došlo k výraznému uh, zlepšeniu mm -hmm. informovanosti, čo pripisujeme s kolegami jednak určitému zvýšeniu časovej dotácie na DEPIS, najmä po roku 2016, keď, uh -huh. keď do parlamentu vstúpila e, fašistická strana, a zároveň e, aj takej, povedal by som, určitej práci tých pedagógov e, v tejto téme, lebo naozaj mnohí robia, robia veľa aktivít e, s týmto spojených. Hoci je treba teda povedať, že tu veľa ide aj o to, o to ako, ako individuálne k tomu ten pedagóg mm -hmm, uh, pristupuje a akú má k tomu ochotu. Mm -hmm. hej? Uh, z druhej strany, čo, na čo upozornili niektorí kolegovia, z ktorí sa na tomto výskume podielali a to zase na iných výsledkoch, uh, vidieť aj to, že kým tie, e, tá encyklopedická vedomosť o údají tu je, uh -huh. už menej sa ukazuje schopnosť pochopiť ten proces, prečo k tým deportáciám e, dochádza. Uh -huh. Hej, napríklad videli sme na pojmářizáciách, že, že tam je stále vysoký podiel. E, neznalosti tohto pojmu a pritom arizácia je motor. Toho ano, poďme práve k tej arizácii, lebo je to veľmi, veľmi zaujímavá téma. V podstate tam je veľmi veľké percento tých, ktorí aj v roku 2013, a aj dnes odpovedali, že vlastne vôbec netušia, čo si majú pod hmm. pojmom arizácia predstaviť. Čiže ja vám prečítam, ako znela otázka. Vedeli by ste povedať aspoň približne, čo znamená slovo arizácia? A tam tie odpovede teda boli veľmi zaujímavé. Áno, v 13. roku 22,3% respondentov vedelo povedať približne, čo znamená e, slovo arizácia. Je tam malý posun, znovu pozitívny, teraz je to 27,5% v 2023 roku. Ale e, tu treba povedať, že stále, jak ste povedali, je vysoký podiel e, odpovedí neviem. Snížil sa síce, ale stále je to 44,1%. Respondentov nevie vôbec, čo, čo tento pojem znamená. A to pôvodné číslo bolo 53,6 v 2013. Čiže tam bolo viac ako polovica. Tuto sa to už prehúplo, ale je to stále blízko k polovici. Tu... Asi by sme museli, mali povedať aj to, že tento pojem je v podstate archaický. Už sa dneska nepoužíva. Používal sa vtedy na proces vyvlastnenia a prevodu židovského majetku. Dneska, aby ste vy ten pojem vedeli správne zaradiť, je potrebné nejaké úsilie, nejaké vysvetľovanie, študovanie, vlastne tej histórie, my ho v bežnom živote už uh, nepočúvame, počúvame ho len v súvislosti s touto historickou témou. Čiže to je jedna, jeden fakt. Druhý fakt je, že uh, keď, keď kolegovia rozoberali a spolu sme potom sa o tom bavili, tie jednotlivé odpovede, lebo my ich samozrejme všetky máme, ako ľudia to vysvetľujú, a toto bola otvorená otázka, my sme nič nepredkladali, tam uh -huh. išlo znovu o toto, že čo je na povrchu tej, vedom tej vlastne vedomosti, tak často sa tam objavujú dva momenty. Jeden moment je, že, že ľudia chápu, že ide o nejaký majetkový proces, aj tí, čo správne odpovedajú a oberanie o majetok a nejaké takéto veci, ale už nie sú schopní ako keby bližšie ten mechanizmus stiahnuť na konkrétne obyvateľstvo, povedať napríklad, hovorí sa v takých trpných rodoch, že zobralo sa židom, stalo sa... To. stalo sa, hej, už ne, nemáte tam toho konkrétneho... Um, pá, organizátora, respektíve konkrétneho ako keby človeka alebo skupinu osôb, ktorá z toho profitovala. Toto sa tam málo kedy objavuje. Mm -hmm. Niektorí to vnímajú a to sa tam nám aj objavilo v odpovedi, že túto informáciu majú z filmu Obchod na Korze, mm -hmm. ktorý je známy slovenský Oscarový film v hlavnej úlohe s Jozefom Kronerom, čo, čo je veľmi zaujímavé, že Vlastne cez, cez takýto produkt e, umelecký sa vlastne e, človek oboznámil akože s históriou. E, treba povedať, že e, znovu e, najväčší skok e, f, alebo posun bol medzi mladými ľuďmi, čiže tam vidíme tú školu, uh -huh. že z 15 až 17 ročných e, ten podiel odpovedí sa znížil zo so 65 na tých 35. Uh -huh. Pristávame sa teda pri tej arizácii, keďže je to vec, o ktorej najviac respondentov teda buď nevie vôbec nič, no. alebo teda má veľmi, veľmi kúse informácie. Vy ste už povedali, že to bol vlastne proces odoberania majetku a teda buď pridelovania kresťanským novým majiteľom, alebo dokonca to bol aj proces rušenia týchto firiem, obchodov, živností. Čiže vieme povedať, koľko týchto firiem, obchodov, živností bolo zrušených a koľko bolo teda prevedených na nového kresťanského majiteľa? Takto. To, čo ste popísali, je jedna časť arizácie, mm. je to arizácia podnikového majetku, kam patrili obchody, živnosti a tak ďalej. Ale arizácia ako generálne bola vlastne vyvlastnením a prevodom majet všetkých druhov uh -huh. majetku. Čiže okrem podnikového, ktorý sme tu spomenuli, tam patria domy a byty, patrí tam poľnohospodársky majetok, čiže poľnohospodárska pôda, zariadenia a lesy, patrí tam e, bankové vklady e, a cennosti, čiže predmety z drahých kovov, patrí tam aj malý hnutelný majetok, čiže bežné e, predmety dennej potreby všetok majetok židom bol v ľudáckej Slovenskej republike ľudackým režimom arizovaný. Niečo si štát ponechal a, a vlastne z toho profitoval ako štát, niečo prerozdelil medzi fyzické a právnické osoby, čiže bežné obyvateľstvo a spoločnosti, keby sme to tak mali, mali pomenovať. Pokiaľ ide o to, že aká bola celková hodnota toho majetku, tak my zatiaľ máme len tie údaje, ktoré používali organizátori arizácie, ale výskum naznačuje, že tam bude treba určité prehodnotenie. Tie celkové údaje v 42. roku definované tými organizátormi hovoria o 4,3 miliarde vtedajších slovenských korun. Keď sme to preratávali v 2013 roku v rámci tohto prieskumu na vtedajšiu hodnotu, tak vychádzalo číslo niekde v pásme okolo 1 miliardy euro. Uh -huh. A keby sme išli na dnešnú hodnotu, tak je to niekde v pásme 1,22 miliardy euro. Ale to sa bavíme len o hodnote. Nebavíme sa už o takých veciach, ako je know-how, potenciál a čo všetko v arizácii bolo e, nieže vyvlastnené, ale zrušené, uh -huh. he, zlikvidované. Uh -huh. he, čiže, e, lebo ako ste správne povedali, e, bol to proces, ktorý na jednej strane zahrňal odobratie majetku a jeho prevod na niekoho a na druhej strane zahrňal rušenie rušenie živnosti, rušenie e, vlastne alebo vyháňanie židovského obyvateľstva zo zamestnaní, hej, rušenie pracovných pomerov e, a celý, celý rad vecí, ktoré dobovi organizátori volali súhrným pojmom vylúčovanie židov z hospodárskeho a sociálneho života. Mm. Hej? A toto celé sa dialo niekoľko rokov minimálne od roku 1939 do konca roku 1942. Tá nám kulminuje niekedy v polovičke roku 1941 a má ten zásadný dôsledok, ten, asi ten najtragickejší, že dôsledku nej to židovské obyvateľstvo sa na konci roku 1941 stáva sociálne odkazaným. Už nie je schopné aj podľa oficiálnej správy režimu sa živiť z výťažku svojho majetku. A tým pádom je odkazané na sociálnu pomoc. Ale ľudácky režim, na čele ktorého stál Jozef Tiso, nebol ochotný Židov ako sociálne bremeno podporovať. Jednoducho sa ich chcel zbaviť. A to riešenie hľadal v deportáciách na územie pod kontrolou nacistického Nemecka. A tie sa začali 25. marca 1942. Čiže ten dôsledok od arizácie k deportácii. E, alebo tá cesta od arizácie k deportácii, to je vlastne e, priame prepojenie od opatrení ku deportáciám. Mm. Uh, vy ako historik vlastne vždy zvyknete zdôrazniť aj takú vec, že jednak teda tie arizácie nie sú ešte úplne uh, do detailu na Slovensku preskúmané. Uh, a zároveň aj to, že niektoré, teraz aby to nevyznelo, že, že nejak veľa ich bolo, alebo teda, že, že to bolo uh, bežné, ale niektoré teda tie arizácie boli ako keby vopred dohodnuté medzi pôvodnými a potom teda nástupnými majiteľmi. Áno, uh, výskum ukázal uh, pri arizácii podnikového majetku, že určité percento arizátorov e, sa stalo arizátormi na základe iniciatívy pôvodných majiteľov. To znamená, boli oslovení pôvodnými židovskými majiteľmi, aby sa stali arizátormi. Takéto prípady poznáme, ich celkový počet nepoznáme, e, veľmi, totiž to veľmi ťažko sa dokumentujú, mm -hmm. iba niekedy sa objaví informácia ktorej historik môže ako keby dôverovať. A to je vtedy, keď o tom vypoveda poškodená strana. Uh -huh. To znamená strana pôvodného majiteľa za predpokladu, a to musím zdôrazniť, že, že tí ľudia prežili uh -huh. holokaust. A to sa objavuje buď v retribučnom súdnictve po vojne s kolaborantmi, alebo potom v konaniach reštitučných, kedy ide o navrátenie majetku znovu po druhej svetovej vojne. To znamená, je to nejaké percento prípadov, my nevieme ešte presne povedať, aké, a, ale podnecuje to tú úvahu, že nemožno na arizátorov nazerať nejakým černo-bielým videním, že keďže niekto bol arizátor, okamžite ho negatívne vnímať. Pretože sa môže stať, že dotyčný človek sa preukáže alebo sa strana poškodená, ktorej majetok arizoval, preukáže tým, že vyšlo a iniciatíva zo strany pôvodných majiteľov. Uh -huh. Rovnako tak ale sú aj prípady, kedy ten nový majiteľ v podstate napísal úradom list, že už toho pôvodného židovského majiteľa nepotrebuje a doslova žiada o to, aby bol. Áno, sú také prípady. Ja to volám, že sú to arizatori agresori uh -huh. ktorí, ktorí konajú na drámec nutného alebo toho, čo vôbec museli urobiť v danej chvíli, lebo nemuseli urobiť nič. E, a e, typickým príkladom je spisovateľ Ľudovit Ondrejov, Ľudo Ondrejov, alebo Ľudovit Mistrik Ondrejov, lebo občianským menom sa volal Ľudovit Mistrik, ktorý v roku 1942 napísal po tom, čo arizoval známy bratislavský antikvariát rodiny Steinerovej, napísal list, v ktorom napísal, že pôvodných majiteľov už vo svojom podniku nepotrebuje a ich odtransportovaním neutrpí ani podnik samotný, ani, ani slovenské hospodárstvo. Teraz to parafrazujem, nie je to úplne presná, Citácia, na čo boli vlastne deportovaní. Ale takýchto prípadov, lebo nie je ojedinelý, som našiel vo výskume aj s kolegami viac. Stal sa napríklad na východnom Slovensku prípad, kde pán arizoval majetok následne napísal podobný list. že síce zamestnáva pôvodného židovského vlastníka, ale on ho zamestnávať nechce, ale zamestnáva ho len preto, lebo dodávateľ tovaru, ktorý on predáva, na neho v úvodzovkách tlačí, aby zamestnával pôvodného vlastníka. Iný prípad zo spíša je, kde arizátor konkrétnej firmy napísal ministrovi vnútra tu už spomínanému Aleksandrovi Máchovi, že pôvodný vlastník sa vyjadril, že Nemci vojnu nevyhrajú a navrhol, aby ho zastrelili a teda ten a po druhej svetovej vojne, keď sa v rámci retribučného súdnictva toto riešilo, tak predložil dokument o tom, že je psychicky chorý a teda není zodpovedný za svoje, za svoje činy. A takýchto prípadov by sa dalo povedať viac. Tento problém s takým prevzatím zodpovednosti alebo aspoň uvedomením si a pripustením toho, že naozaj to, čo sa na Slovensku dialo, sa nedá pripísať tomu, že by to všetko, alebo teda, že by to vôbec organizovala nemecká strana, že by tlačila slovenskú vládu do nejakých takýchto vecí. Či, čomu to pripisujete, že napríklad Nemecko, teda to nacistické Nemecko, sa s touto svojou minulosťou vyrovnalo alebo snaží sa vyrovnať u nás ešte stále, ako keby sme sa snažili nájsť uh, tie argumenty za to, za čo sme nemohli a, a to sa stalo, ako keby samé sa to stalo. V čom, v čom vidíte, že teda Slováci ešte stále je to veľmi citlivá téma a stále sa snaží ako keby tváriť, že to mohol niekto iný, ten zodpovedný je niekto iný? Viete, u nás sa. O tejto téme dlhé roky nediskutovalo a ten proces takej sebareflexie, ktorú to vyžaduje a diskusie na, na, na širšej vedeckej aj, aj spoločenskej úrovni bol dlhé roky kvôli komunistickému režimu nemožný. Veď si len povedzme taký základný fakt, ktorý je reálnou skutočnosťou že jeden zo zakladateľov výskumu holokaustu na Slovensku, doktor Ivan Kamenec, ktorý túto tému vlastne veľmi kvalitne spracoval už vo svojej dizertačnej práci, ktorú obhajil krátko po okupácii sovietskými vojskami v roku 1968. Následne ako jeden z mála mal zabránené tomu, aby táto dizertácia bola publikovaná. Ona vlastne vyšla až v roku 1990 a je dodnes najviac citovanou prácou a volá sa po stopách tragédie. Ale doktor Kamenec ju v období normalizácie mal e, zahátane publikovať. Hej, čiže komunistický režim e, nemal záujem, aby o tejto téme sa na Slovensku rozprávalo a aby sa vôbec o nej teda, nejakým spôsobom mohla dozvedieť širšia verejnosť, nejaké širšie skutočnosti. Na pamätných tabuliach sa písali e, opisné pojmy, keď už niekde bola nejaká pamätná tabula odhalená, tak sa hovorilo o rasovo prenasledovaných. Hmm. Nepovedalo sa, že ide o židovské e, obete. Hej? E, majetková téma bola tabu téma arizácií a téma proste reštitúcií a tak ďalej. Československo-socialistické bolo vlastne od určitého času v skupine krajín sovietského bloku, ktoré, ktoré, boli proti Izraelu áno, a ktoré vlastne podporovali do istej miery palestinských teroristov. Keď to tak mám zjednodušenie povedať. Čiže táto téma celkovo až do roku 1989, teda 1990, reálne sa, sa nedala slobodne badať a, a nejaký očistný proces predpokladá, že najprv nastupí proces poznavací Hej? a diskusia. To je môj pohľad na to, môj osobný pohľad, ktorý, ktorý žiaľ musím povedať, že ani v demokratických podmienkach, a tie už tu máme teda niekoľko desiatok rokov, tá diskusia neprebieha úplne jednoducho. Je celý rád asi príčin prečo. Možno aj to, že niektoré morálne autority v tejto spoločnosti majú často problém pomenovať veci pravými, pravými menami a niekedy sa tu aj vyzdvihujú ľudia, ktorí sa v období holokaustu, keď sa konal, nezachovali správne, respektíve nezachovali v súlade s tým, ako by sme dnes my mali tendenciu považovať za správne. Rozumiem. Pán Hlavinka, ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám prišli prezentovať výsledky tohto nového prieskumu, ktorý je určite veľmi dôležitým prieskumom práve aj pre historikov, ale aj pre, pre, bežnú verejnosť, aby sme teda vedeli, aké tie nálady v spoločnosti a názory, názory teda prevládajú. ďakujem veľmi pekne, verím, že sa ešte pri ďalších podobných témach stretneme. Ďakujem. Vám ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujíma téma histórie, stante sa fanúšikom na našej facebookovej stránky historieska. Máme tam každý týždeň nové a nové historické fakty, nové udalosti, nové rozhovory. Budeme radi. Do počutia a dovidenia.